Toto téma je dosť také, možno by som to povedal až že rebelské. Je to priamo surové z ulice a proste nehráme sa na nič absolútne. To meno Jordan, Michael Jordan, proste chalan, ktorý to proste dosiahol tak, že teraz to poznáme všetci. Mojím cieľom nie je, že vytvoriť nejakú fasádu a byť bez emócií, ale ukázať práve, že aj tie emócie potrebujú tú odvahu. Foodshop mi nehorázne pomáha s tým, že sa nemusím vôbec na nič hrať. Nepočujem žiadne špeciálne požiadavky alebo nejaké kritériá, ktoré by som musel vyplniť. Foodshop nám dáva takéto čisté plátno na to, aby sme mohli tvoriť bez nejakých obmedzení. Volám sa Breto Lach, pochádzam z južného Slovenska a toto je moja inštalácia Romano Ilo, takzvané Cigánske srdce.